€, či vyhráš jedním. No ešte to asi spravím, niečo také podobné. A to je super, že, a možno neviem, či sa, neviem, či chce nám Snapchat, lebo skôr by som dal ľuďom, čo používame kód, a typne ani to, počkaj, Crazy Time, poď, počkaj, Crazy Time, Crazy Time, stoj, yes, Trix, poď. Kámo, som už vedel, ja som dal analýzu, počkaj, to bola profi analýza, profi analýza a že to proste padne. Zelená. Ja by som skúsil žltú kamarát teraz, ale dám zelenú na vás, no. Tak poď, zelená teraz, dobre. Tak vy ste vybrali zelenú, vy buzíci. Fú, kamarát, ak hitne nejaký double, však to môže byť 1000, to môže byť 25 000. Toto môže byť reálne 25 000, lebo to je Trix, chápeš? Čepeš?